Tak já vás, milí diváci, fanoušci, přátelé i nepřátelé, protože i ty se na nás dívají, vítám u dalšího vysílání z Evropského parlamentu, ze Štrasburku, u dalšího Československa, které se evidentně líbí a já mám tu čest tady dneska mít vedle sebe kolegyni slovenskou, europoslankyni, kolegyni, která si v Evropském parlamentu užila nejen roli poslance, ale měla tu čest tady být i jako v podstatě asistentka, nebo to je takový hloupý slovo, protože já mám vždycky pocit, že ti naši spolupracovníci vlastně mají daleko širší záběr, než tohle slovo vyjadřuje. Tak ano, kolegyně. A byla tady u pana doktora Radačovského, což je jméno, které i v Čechách určitě znáte z minulého volebního období. Musím říct, že my jsme hodně spolupracovali, takže každopádně Judith zná i ty střeva, jestli to tak můžu říct. A teď teda i to, jaké je to být MEP, patří k těm velmi aktivním europoslancům, protože byla aktivní už na Slovensku v době covidové krize, kde se velmi intenzivně zasazovala v boji proti vakcinaci, proti všem těm nesmyslným omezením. Takže ty jsi vlastně v politice jak dlouho? Týmto začnem. Dobre, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Naozaj mi je cťou, lebo Katka, ja ťa vnímam ako už dlhšie, tým, že som tu pracovala ako asistentka, áno, hovorí sa tomu odborný asistent. Aj teda pre zmieneného pána Radačovského a potom pre Liviu Jároku. Preto mám zmiešaný tím slovensko-maďarský. Ja teraz. A vnímala som ťa už aj predtým, lebo je málo, než žien, ale skôr si myslím, že je málo ľudí, ktorí čo si myslia, to povedia a stoja si za tým. Takže toto na tebe obdivujem a dúfam, že aj mne sa podarí byť v tejto koleji, tak zatiaľ sa mi to darí, aspoň si myslím, tak dúfam, že budeme pokračovať v tomto spoločne. Ten život s tou vlastností není úplně jednoduchý, ale no jako to je pravda. Obě, že to je jako není. To je pravda, ale ja už som si odvykla od tej vety, že ja som ti to hovorila, to už nehovorím a o to jednoduchšie to je aj pre tých ostatných, lebo zvyčajne to je to najhoršie, keď a som dcéra, takže viem, aké to je, keď rodičia povedali, a ja som ti to hovoril, takže ne, ja toto nepoužívam. A aké to bolo a aké to je teraz a môžem porovnať to, že naozaj tá asistentská výpomoc pre poslanca je naozaj, tak ako si hovorila, skôr o tej odbornosti a to politické dáva potom ten poslanec, ale kedy som ja konkrétne začínala s politikou, ja si osobne myslím, že politika ma zaujímala vždy, pretože naozaj je to vec verejná a nejakým spôsobom ťa ovplyvňuje. Už aj tým, že ideš voliť, sa nejakým spôsobom aktivuješ v tej politike. Nie je nič horšie ako dobre informovaný volič. A ja osobne, začala som komentovať politiku tak okolo roku 2020, no a potom prišiel COVID. U nás to bolo ešte umocnené na Slovensku, že sme mali a naozaj hrôzovládu, na čele ktorej stál Igor Matovič. Tá vydržala, 11 mesiacov. Potom sme mali Hegera ako predsedu vlády. Mimochodom toho pána Hegera, ktorý povedal, že ak sa nejakému podnikateľovi na Slovensku nepáči, tak tam vedia urobiť raziu u toho podnikateľa, vedia mu spraviť kontroly. Toto povedal. No, takže takýchto politikov sme my mali. Čiže my sme mali ten COVID ešte aj osladený, či osolený, všetky chute dokopy. No a potom sme tam mali pána Odora, čiže z 3,5 roka sme mali vlastne 3 predsedov vlád a ten pán Odor je tu teraz našim kolegom, europoslancom, čiže neexistuje žiadna lepšia kampaň do Európskeho parlamentu, ako byť predsedom vlády. Treba já skúsiť. Já myslela, že je to o tom jako pracovat. Ne. Dobře, tak ne, my, to je my tady kampaň. obě známe dost bývalých ex, kteří se potřebují zaparkovat, protože... Ale toto bolo vyslovene o tom a ešte okrem toho aj naša pani prezidentka, keď ho vymenovávala, tak hovorila, že on nebude kandidovať do parlamentu. Co je teď s vaší bývalou paní prezidentkou? Ona je v Americe, ne? Dostala ten správný obláček. Áno, asi hej, len podľa môjho názoru ona je dosť sklamaná, lebo jej bolo sľubované niečo iné, ako čo my sme sa dopočuli, vraj mala byť
generálnou tajomničkou NATO. Čo teda, áno. A vieš, nie je problém v tom, že je to niekto ponúkol, ale v tom, že ona tomu uverila, že by mohla. Áno, Chápeš, áno, to je ona tomu akože... jako To stálo na čele Slovenskej republiky ako hlavný veliteľ ozbrojených síl. To je niečo neuveriteľné. Tak je možná fajn, že jste nebyli ve válce. V tu chvíli. To by mohl být docela jako malé. Zaujímavé, no. To asi áno. No áno, vieš, len problém bol v tom, že neviem kvôli čomu, ale slovenský volič si v roku 2020 povedal pri voľbe Igora, takto, ešte predtým bola voľba prezidenta, ona je pekná. To. Dobre. Asi, hej. Ja neviem, ako toto súvisí s tým, že máš riadiť štát, alebo respektíve máš stať na jeho čele. A potom pri Igorovi Matovičovi slovenský volič si zvolil ako mantru, že aspoň bude sranda. No tak sme sa zasmiali párkrát, aj cez slzy a tak to dopadlo. To, čo sa dialo na Slovensku, tým, že ja som v tom žila, tak som to vnímala úplne inak ako tí, ktorí sa pozerali zvonka. A my sme vážne, jednak išlo o existenciu Slovenskej republiky, to teraz ako nehovorím, že nadnesenie, to bolo to minimum. A druhá vec je, že tie inštitúcie sa otrhli z reťaze, pretože mali absolútnu podporu médií. A v tom momente, keď médiá, a to bolo počas covidu, keď mainstreamové médiá kopírovali to, čo hovorí vláda, tak už musíš vedieť, že niečo tu nesedí, pretože tie médiá by tu mali byť od toho, aby dávali otázky a nie prisahali na to, čo vláda rozpráva. Hlavne, keď sa zamyslíš nad tým, že na čele tej vlády stal Igor Matovič. Takže to bola jedna číra katastrofa. No a potom sme mali aj referendum a ja som si osvojila takú prúpovidku od Tomáša Baťu. On to povedal svojho času, že ženy buďte náročné. Nenáročná žena, lenivý muž. A ja som to trošičku plagizovala. Ja som si to opravila na to, že voliči buďte nároční, lebo nenáročný volič, lenivý politik. A to je presne odpoveďou na toho Igora Matoviča, že aspoň bude sranda a na tú Zuzanu Čaputovú, že ona je pekná. A ja som chodila a chodím, a aj budem chodiť po Slovensku a mávam tam prednášky o tom, ako funguje Európska únia, lebo ja som to právo Európskej únie študovala. A mňa normálne šokuje, že tí, ktorí tvoria, vieš, aj tie články o Európskej únii, nemajú predstavu o tom, že koľko máme inštitúcií, že hlavných inštitúcií máme okrem Európskeho parlamentu, v ktorom sedíme, a Európskej komisie, akože ešte ďalších 5, lebo ich je dokopy 7. A teraz, že Rada a Európska rada, to akože možno, že Európska... To už si u nás pletou? Myslím si, že dokonca... Niekteří poslanci si to pletou? Tak, možno by bolo zaujímavé si spraviť nejaký prieskum medzi europoslancami, že koľko by ich vedeli vymenovať a že či vôbec vedia, že kto tam je. Lebo skôr ty vieš vyvrátiť tie konšpirácie, lebo samozrejme tie sa šírili odjak živa, ale vieš skôr vyvrátiť akúkoľvek konšpiráciu, aj ako občan, keď vieš, že Európska centrálna banka ako jediná z tých 7 inštitúcií, ktorá má vlastnú právnu subjektivitu, čiže nepotrebuje k prijatiu nikoho, že to nie je nejaká zmeska ľudí pozbieraných, ktorí tam sedia akože a z úzadia teraz budú určovať, že čo má robiť v tej menovej politike Európska únia, ale že sú to naozaj guvernéri národných bank, tak už keď to ten občan vníma a vie, tak už sa úplne inak pozerá aj na tie správy. No a potom sa ti stane také, že príde na Slovensko pani Kasašová, ja neviem, koho máte vy ako európskeho auditora, z Dvora auditorov, čo je naozaj inštitúcia, ktorá má kontrolovať Európsku komisiu, aby sme my ako poslanci mali ľahšie rozhodovanie. A teraz tam prídu na to... A ona, pani Kasašová, je v takej pozícii na tom Európskom dvore, ako v komisii Maroš Šefčovič, a tí novinári nevedia, čo sa majú spýtať. Tak ona je geniálna.
Ona sa tam postavila a povedala, áno, k tomuto sme napísali 300-stranovú správu. Kto by chcel menej čítať, tak máme k tomu ešte 5-stranové vydanie, ale pre tých, ktorí to čítanie nemajú radi, tak máme aj na A4. Vieš, že... Slovenští novináři. Žiaľ. Ale ona aj hovorila, že keď oni majú nejaké takéto akože vyjadrenia smerom k médiám, tak slovenský novinár ani jeden. Neviem, ako ste na tom vy, práve preto sa k tomu nevyjadrujem. Takže áno, a to je presne o mne, vidíš, zbadám mikrofon, sa nepoznám a rozprávam veľa. Já už tě zastavím, protože my musíme hlavně probrat, co se tady dělo. A tady se toho dělo poměrně hodně. Já nevím vlastně, čím začít na začátku. Ale my nejenom, že jsme tu samozřejmě řešili novou energetickou unii a Irán dneska dopoledne, kdy my to točíme teda ve středu, jako pokaždé, to znamená v podstatě ke konci té plenárky ve čtvrtek vždycky už jsou jenom ty stupidní rezoluce, které si potom někteří dávají jako obrázky na sociálních sítích, takový Zdechovský je v tom mistr a vlastně to má jako hezký název a vždycky se v tom skrývá velký průšvih, proto já třeba myslím, že zrovna i ty pro ně většinou jako dost nehlasujem, protože ono sice zní krásně, že chceme mír, ale ten mír vykoupený tím, že se tam bude střílet raketami dlouhého doletu a všichni to zaplatíme, což je přesně obsah té rezoluce, tak to je přesně o tom. Ale to máme ve čtvrtek a to není důležité, protože to není tak legislativní. Ale my jsme dneska hlasovali několik věcí a já vlastně v rámci i té energetické unie tam se hodně mluvilo o jádře a o spoustě věcí, ale pro mě strašně málo o tom, jak se komise a vlastně ani tady parlament nezastal, Slovenska a Maďarska, v rámci té poslední energetické krize, protože my víme, že se Ukrajinci rozhodli vám přestat dodávat, že si k tomu našli nějaké instrumenty, že se dohadujete. Jak je to teď? Jak je to 11. března 2026? Už se někdo zpamatoval a Zelenský si uvědomil, že přestal být důležitý a mohl by vystrčit hlavu ze zadku někoho a konečně začít dělat? No, bavíme sa 11. marca a 10. marca bol Robert Fico na pozvanie v tej jadrovej rade v Paríži u Emmanuela Macrona. A aby som to trošičku zaramcovala, Francúzsko malo pred rokmi veľké šťastie v tom, že na čele tej energetiky francúzskej stál jeden, a ja mám vždy problém s menami, takže kým to budeš mať odvysielané, ja ti to meno pošlem. Stál jeden veľmi múdry človek, ktorý bol dostatočne odvážny a šialený na to, aby presvedčil vtedajšiu vládu, aby začala stavať jadrové elektrárne. A tým pádom je naozaj Francúzsko lídrom, čo sa týka jadrových elektrární. Majú ich hodne. A teda myslím v Európe, tak. Bavíme sa o európskom priestore. No a Slovensko je na tom tiež veľmi dobré. Len keď sme boli my ako Československo, tak my sme vedeli stavať jadrovky na kľúč. Lenže jednak sme sa rozišli, čo by nebol problém, lebo však ako v mnohých veciach... Umieme si je pučiť, tí lidi. Áno, ale vieme aj spolupracovať na dobrých projektoch. Problém bol, že 2011 po vybuchnutí, alebo teda respektíve po tej katastrofe vo Fukušime sa všetci toho zľakli a cúvli. No a my tu máme teraz také ako keby obdobie, že my nemáme, a ani sa na to jadro netlačilo. Čiže ty, keď niečo nerobíš, ty stratíš, to máš ako s tréningom. Jednoducho, keď hociaký športovec vysadí, ja neviem, mesiac tréning, tak už to je ťažké dostať sa opätovne do toho. A to sa stalo aj nám. A druhá vec, ktorá sa nám v Československu stala, je to, že my ani nemáme tie odbory otvorené. A teraz je obrovský boom potom, pretože sa prišlo na to, že pokým my chceme mať klimatizované budovy, ak my chceme mať elektroauta, ak my chceme mať internet, ak my chceme mať serverovne, ktoré sú neskutočným žrútom elektrickej energie, a chceme mať umelú inteligenciu, ktorá nelúbka, keď jej vypadne elektrický prúd, tak my budeme potrebovať stabilný prúd. A práve preto sú dobré jadrovky, lebo oni sú síce stabilné, ale oni nie sú flexibilné. No a včera na tom stretnutí Robert Fico mal stretnutie aj s Ursulou von der Leyenovou a Ursula von der Leyenová povedala, že nech už ten plyn, ropu ten Zelenský pustí, lebo že to vyvoláva vášne. No samozrejme, že to vyvoláva vášne. Išla ďalej, dokonca povedala, že
ona, ak aj je nejaká porucha na ropovode Družba, o ktorom satelitné snímky, a trúfam si tvrdiť, že ich máme od Maďarska, a treba sa zamyslieť nad tým, že koho osobným kamarátom je predseda maďarskej vlády, Viktor Orbán, lebo celkom je vítaný v Spojených štátoch amerických, tak od koho asi to ten maďarský predseda vlády má. A tie fotky, tie satelitné fotky ukazujú, že ten ropovod nie je poškodený. Ale ak by bol poškodený, tak Ursula von der Leyenová povedala, že tú opravu ešte aj preplatí Európska komisia. A že áno, lebo jednoducho naozaj to, čo teraz sa deje na Blízkom východe, to, čo sa deje s Iránom, ja si myslím, že teraz je ešte pokoj v Európe. Ale ako náhle to bude trvať dlhšie ako 2 týždne, to tak zamáva európskou ekonomikou, lebo sme sa stali svetovými v dovozoch jak plynu, tak ropy. Nami to tak zamáva, že myslím si, že tí, ktorí ste zažili tú krízu 2008-2010, čo sa potom prelialo do Európy, no tak tomu asi to nás čaká. To sú také príjemné správy hneď na začiatok tejto relácie. No, tak ono je to hlavně o tom, já jsem se strašně smála, jsem byla včera s Tomášem Zdechovským a on mi vysvětloval, jak se nás to vůbec nedotkne ekonomicky. A já, když tam teda vidím ty rozbombardované rafinérie, tak kdyby i jako někdo se rozhodl, že ten průplav jako otevře v nějaký fázi, a kromě toho, že Donald vyhlásil včera, že teda válka brzo skončí, což snížilo cenu ropy, tak přes ten průplav nám jde 20 milionů barelů nenahraditelných. A pak teda jakoby tam máš ty rozbombardované rafinérie, který jsem si téměř jistá, že hned tak někdo nedá dohromady, takže nemáš dopravní cesty, nemáš vlastně to, co potřebuješ k té těžbě. No a pak máš to Rusko a máš ty trubky. A já si pořád říkám, jako já vlastně vím, že oni to teď nemůžou říct, protože oni by vlastně popřeli sami sebe a všechny ty kraviny, které to 4 roky dělali. Ale já prostě s Maďary v tomhle souhlasím, jako zrušme ty sankce a pojďme být racionální a dát našim a udělejme to čím dřív, tím líp. Protože já si vůbec nemyslím, že my tam teď taháme za delší stranu toho provazu a trošku se obávám, že jestli si s tím ještě chvíli budeme hrát, tak si také potom Rusko může hrát s náma a ty trubky také třeba nemusí naplnit, protože Číňanům chybí taky ropa a zemní plyn, velmi výrazně jim chybí a tak dál. Víš, jakože my si furt myslíme, že jsme ten pupek světa, kvůli kterému všichni budou se jako tady se poskládají a ono je to přesně naopak. Ale já teda nejsem klidná a my nechceme jako, nebo já nechci plašit, ale já se toho fakt bojím. Bojím se toho, co to ekonomicky přinese do velmi poškozené, destruované a upadající ekonomiky Evropské unie. No, my sme stratili konkurencieschopnosť a mimochodom jediný, ktorý tu, alebo prvý, ktorý o konkurencieschopnosť alebo respektíve neschopnosť našu svetovú priniesol do európskych, ten bol zrovna Viktor Orbán, keď mal predsedníctvo 2024. A práve on na to poukázal, vďaka jeho máme Draghiho správu a všetky tieto veci, takže takto, ja som staršia než Katka, tak ja si to môžem dovoliť. Mňa už oklamalo dostatočné množstvo mužov na to, aby som pánovi Zdechovskému neverila. OK? Takže viem, že nehovorí pravdu a zbytočne bude čičíkať, pretože to tiež nie je riešenie. Ja osobne si myslím, že občan nie je hlúpy, len má málo informácií. Tiež netreba zbytočne plašiť, ale myslím si, že toto bude mať obrovský dopad na každú jednu domácnosť, pretože oprav má, ale pokiaľ ja viem, Česká republika je rovnako ako Slovensko vnútroštátny štát. Vy nemáte prístup k moru. A ja neviem, ako u vás... Ty, ale já mám pocit, že jo. Že vy plávate niekde. Ne, a víš čím? My jsme, já nevím, jak to bylo na Slovensku, ale já jsem byla v Čechách a v pátek jsem tankovala asi za 31. Úplně já tanku na ty nejlevnější benzince, kterou tady nechci jmenovat, nechci jim dělat reklamu, ale všichni ji známe, všichni tam jezdíme do téhle sítě benzin, protože to je jediný pan majitel, který nemá marže 5-6 korun, ale má ji prostě, já nevím, korunu pade. A teď jsem tam tankovala za 30 korun 90. A on jako začala ta krize a v pondělí už to bylo snad za 34 a v pátek za týden to bylo za 36.
A to mluvím o té nejlevnější a nejrozumnějším jakoby prodejci v rámci marží. Ti někteří to natáhli o 10 kačku, takže dneska tankuješ za 45 na dálnici. Ale já jsem prostě přesvědčená o tom, že my máme někde zaparkovaný přístav a ty lodě s tou super drahou zvedlou ropou k nám museli přijet, protože jak by jinak to mohli všechno tak zdražit. Tak jako, víš, jakože oni samozřejmě se na tom, jako chtěla jsem tím, že se na tom nabalili a že je to prostě neskutečný, co si ti pumpaři dovolili, protože ten zlom byl prostě takový, že ještě měli starou ropu nakoupenou levně, ale už nám ji všem prodávali draze. Ale z druhé strany prostě fakt jsem přemýšlela, jestli to není tak, že prostě třeba o nějakém přístavu, nevím, možná vlastníme nějakou flotilu tankerů, nebo nevím. A u vás to bylo podle mě, předpokládám, stejně, oni se asi chovají. Nie. U nás tým, že takto. Slovensko ako štát, my nemáme vlastnú rafinériu, ktorá by patrila Slovenskej republike, lebo však Dzurindová vláda popredala všetko. A jednoducho Slovnaft patrí pod MOL. To znamená, ale to neznamená, že Robert Fico a jeho vláda nekomunikuje práve so Slovnaftom. A Slovnaft tým, že dodáva väčšinu svojej výroby dokonca aj na český trh, práve preto máme my tú výnimku, lebo Slovnaft na to, akú má produkciu, on by nepotreboval toľko ropy, ale on predáva aj do Čiech. My máme výnimku aj na ropné produkty, ktoré my dovážame do Čiech a tým pádom, áno, aj niektoré české autá buď teda jazdia, alebo používajú výrobky z ruskej ropy a chcela by som vás všetkých upokojiť. Je veľmi málo molekúl aj iného než ruského plynu v Európe a aj ropy. Takže nebudeme si klamať, naozaj si nebudeme klamať, pretože neviem, ako ste to počuli vy v Čechách, ale u nás na Slovensku zarezonovalo, že Vladimír Putin vyhlásil, ja neviem, kedy to bolo, asi v piatok minulý týždeň, že možno by sme mohli zastaviť dovoz ropy a plynu do Európskej únie. A zrazu bol povyk, zrazu sa všetci začali mykať. Áno. Akože, a prečo? Když už tu žádný není. No však, nič iné sme nepočúvali. Však počkej, Fiala, nám to teda tvrdil Fiala intenzívne 4 roky. Ani kapka, nic prostě. Veľmi by som bola No, to je asi zhruba také, že ja si z toho už robím srandu, lebo keď si pozrieš ten ropovod Družba, lebo všetci tu rozprávajú o ropovode Družba, ale to nie je, že jedna línia. Já jenom dodám, že vám tu mapu pošlu a dáme ji pod tohle video, protože je fakt dobrý to vidět, ano, určite. Lebo tam máš aj tú severnú vetvu a tá severná vetva ide, že cez Rusko, Bielorusko, Poľsko, do Nemecka, do nemeckej rafinérie. A my máme v delegačke, čo sme Smer, takú jednu dosť vážnu debatu o tom s Monikou Beňovou a na tomto sa nezhodneme, lebo ja tvrdím, že tam tečie konvalinkový olej a ona, že levandulový. Tam iné ako ruská ropa netečie. A tečie do Nemecka a... Oni vrací nejakým spätným tahem. Nič nevracajú. Nemohli by si, ne. A ako Rusi majú toľko ropy, že nepotrebujú akože si brať naspäť. Len problém je naozaj v tom, že keď my vieme, že to do Nemecka ide, prečo je problém s tou slovenskou ropou? No prečo asi, a myslím si, že aj vy ste prišli o peniaze z tej ruskej ropy z Družby, pretože Slovenská republika zarábala takto Ukrajinci na tom, že dovážali cez ten ropovod do Družba, cez tú južnú vetvu, im prúdilo do ich štátneho rozpočtu ročne 800 miliónov eur. To len z toho, že to cez svoje územie prepravili, nám 500 miliónov. Možno by stálo za to, aby ste sa pozreli, že vy koľko, lebo to sa dodávalo na ten západ. A mne to prípada celé tak, že teraz zrazu všetci prišli na to, že ideme nakupovať tú ruskú ropu a ten ruský plyn napriamo od Rusov, čo sú tie západné štáty, lebo nechceme dať zarobiť ani Ukrajine, ani Slovákom, ani Čechom. Mne to tak pripadá, to nemusí byť pravda. Bavíme sa jak o rope, tak o plyne. A jednoducho, keď sa zamyslíš nad tým, že naozaj do toho holandského prístavu, aj do toho belgického prístavu prídu ruské, no, to môžete nazvať azerbajdžanský, neviem aký, ale on sa stane azerbajdžanským, ja neviem, že vypláva ruský tanker s ruským plynom stlačeným
Zrazu sa cestou rozmyslí, pretransformuje sa a zrazu je už azerbajdžanský, saúdsko-arabský, americký, neviem aký. Ten správny. Ten správny, Ten áno, ideálne správny. áno, lebo Tady Saudská říkáme, Arábia je áno. fantastická. Takto, aj ten plyn. To keď si zoberieš, že tretiny, máš tretinu zásob svetovej vlastní Ruská federácia plynu, celosvetových. Tá druhá tretina je Saudská Arábia, Katar, Irak, Irán. Povedz mi z týchto 4 demokracií, ktorá je tá, ktorú by sme ako Európska únia mali nasledovať? Všechny, protože není Ruska. Áno, Já nevím, jako co ty tady děláš ty 2 roky. ako Oni vážne. tě vůbec správně nepoučují. No, nepoučili a ani nie, lebo keď sa pozrieš na mapu, tak ti to jednoducho nedá. A toto je ten problém, že namiesto toho, aby Európska únia fungovala naozaj ako celok a doplňali sme sa, pričom chcem podotknúť, že cestná ropovod Družba tekla ropa do Nemecka aj počas studenej vojny. Takže tie rozdiely politické sme vyhrotili my, táto generácia politikov. A namiesto toho, aby sme sa naozaj zaoberali tým, že my chceme byť veľkí, my sme niekomu uverili, ktorý videl v nás hrozbu a jednoducho skočili sme mu na to a už nie sme konkurenciaschopní a pre nich tým pádom nie sme konkurenciou. Tak a my jsme chtěli probrat daleko víc věcí, ale ta půl hodina utekla jako voda, takže já myslím, že si Judith pozveme zase brzo, protože ona těmhle věcem rozumí a říká, jak říkala, otevřeně, bez nějakých zbytečných klišé. A to je určitě dobré slyšet. Každopádně sledujte nás na YouTube, na sociálních sítích. Určitě tam tento rozhovor bude a určitě možná dotočíme nějaký zbytek ještě, aby jsme to aktualizovali třeba za týden nebo za 14 dnů, jestli už je to ta správná ropa, nebo jestli už to ta Uršula jako povolila, nebo jestli si konečně tady někdo uvědomil, že dělal ideologické kraviny za peníze našich občanů. A děkuji moc, že jste se dívali i dneska, zase se uvidíme za měsíc. A my ještě vám tady teda chcem ukázat, já jsem totiž od Judith dostala krásný dárek. To nevím, jestli tady půjde vidět. Ale ano. Ano, hej. Máme prostě takové úžasné československé náramky. Teda Judith má slovenský, já mám český. A dělají to Slováci, já vám tu firmu dám potom na Facebooku, ale mi se strašně líbí a je to taková jasná identifikace toho, odkud přicházíme, takže ano. A je to fantastické v tom, že je to parašutistické lano, takže dostatočně odolné. Takže nám je nikdo neveme, naši tu. Tak jenom to jsem chtěla, protože jsem Judith chtěla poděkovat, protože jsem to u ní viděla. Říkám, já chci český a ona říká, tak snad to budou umět uměry, umí to krásně, takže mají i český. Každopádně krásný den vám přeju, krásný večer a budu se těšit zase za měsíc na plenárním zasedání v našem novém podcastu Československo. Ďakujem za pozvanie a niekedy na budúce. Díky.